Rafael, čo bola tvoja prvá kerka? Moja prvá kerka bola táto. Trust no one. To znamená, že neverím nikomu a to je na pravej ruke. Tá, ktorú podávam hocikomu, keď ju spoznávam a robil mi to one and only skicár Tomáš Gažovič. Celé moje telo vlastne vykerované od neho. Čo je ešte tvoja posledná kerka? Braško, celý chrbát si robím. OK. Work in fucking progress. Hodinka po hodinke iba, lebo však vieme, jak to... Čo tu hľadá tento, bro? Čo je tvoja prvá kerka? Ahojte, ahojte. Prvá kerka bola to, keď som sa učil kerovať a tušne som sa učil na sebe a neviem, či to nie je tento líšáček. Ne, Braška, vím, čo to je, počkaj. Toto, to má byť smajlik. Ne, alebo kde to bolo? To hnusné kerky, ktoré som si robil sám, keď som sa učil. Vlastne celkovo mám akože hnusné kerky, ale už mám toľko veľa, že už sa tak stratí v tom, víš. To je vás. Čau, Braško, ahoj, nazdar, čau, dáš? Čo bola tvoja prvá kerka? Keďže som pozer, tak som si ako prvú kerku dal niečo, čo mnohí označujú ako face tat a je to teda ucho. Je to také netradičné miesto. Viaží sa k tomu príbeh, že mi vlastne musel strýco Filip držať hlavu, lebo to bolo nepríjemné v trase, aby to samo vedel dobre vykerovať po tú človek. To výlov, 10 roky je môj nevlastný otec, takže potreboval som niečo, čo s ním mám späté. Sa pozriem na seba do zrkadla a vždy si na ňo spomeniem. Král, čauko, počúvaj, čo je tvoja prvá kerka, čo si mal? Prvá kerka je tuto pretetovaná, takže to sa nedozviete. A moja najobľúbenejšia kerka je ale táto od skicára. To nepoviem, čo je tam vytetované, ale poviem, že som si dal na tú kerku neviem koľko lexaurinov a počas tej kerky som zistil, že to sú nejaké detské lexauriny, takže som si to odtrpel jak chudák. A čo je naposledy spravené? Toto mi robil Criming z Čech. Ešte som vás tedy nepoznal, vedel som, že chalani sa chodia tetovať, ale skicár, čo robí ten nápis, tak určite chcem od neho niečo. A jak som tu teraz prvýkrát, strašne toto je pekné. Aj ten guláš je dobrý a celkovo sa teším, že som tu. Čo bola tvoja posledná kerka? Posledná kerka bola toto. Mi napísali chalani z Wolftownu, že budú mať akciu. To mi spravili ako pozvánku. Váš Hoffman mi to tetoval. Moja posledná kerka je táto a je to od chalana, ktorý sa volá Gorbe a budeme ešte dorábať tu na ruku. Čo bola tvoja prvá kerka? Pový kľúč, neviem, kde presne. Správne? Dobre. Ale prvá FaceTat je len zaujímavejšia. Keď som prestal chodiť do práce, takmer, jak som si dal FaceTat, nech som slobodný, že tak. A čo je tvoja najčerstvejšia? Dával som si robiť tu u skicára, taký abstrakt, budeme to dokončovať ešte. Daj follow.